Prvý obrovský Fortnimers update je oficiálne tu. Máme nové skiny, lokality a dokonca aj duchovia boli pridaní. Poďme sa spoločne pozrieť na všetky veci, ktoré prišli do updateu už tento rok. Už je to taká tradícia, že Fortnite sa na nás aj s Halloweenom snažia nejako vylákať. Dokonca som aj nebol prekvapený, keď Epic oznámil, že sa pridajú späť do hry duchovia, ktorí budú môcť vystrašiť ľudí. Klipy, ako streameri boli vystrašení, majú neskutočný úspech. Raz som sa na streame tiež zľakol. Schválne, kto nájde nejakého ducha. No, novo tiež Epic pridal aj štýl na skulptúru pra. Tento rok tu máme zlatočierny štýl. Schválne, choďte sa pozrieť do hry a napíšte do komentárov, či už ste si odomkli aj vy. Nielen skulptúru per získal nový edit style. Big Mouth teraz vyzerá tiež oveľa strašidelnejšie. Number one backbling získal fialovo zlatý štýl a musím povedať, že je epický. V tomto update tiež prišli aj zmeny, ktoré sa týkajú sideways. Sice vzhľad a štýl zostal rovnaký, ale už asi neuvidíte na lokáciách ako Believer Beach a Pleasant Park a Beeping Woods. Každopádne, prvé hlasovanie je oficiálne u konca a začalo nové. Na novo môžete hlasovať pre Combat SMG alebo Combat AR-ko. Osobne si myslím, že Combat AR by sa viac hodilo do dnešnej mety. No ale hlasujte prečo chcete. Ja budem 100% hlasovať pre AR. Celá komunita musela vidieť tú zmenu. Každý hráč, ktorý má menej ako 3 refund tikety, jeden získal. Novo dostaneš tiket každých 365 dní. No a schválne mi napíšte do komentárov, či už si ho necháte, alebo ho hneď utratíte. Ja osobne si ho asi budem šetriť. Všetci kvôli tejto zmene šalejú, hráči tiež šalejú a o všetkých tých zdarma edit štýloch, ktoré získavajú. Ak nevlastníte ani jeden item, nebojte. Fortnimers nám priniesie za pár dní nové challenge, vďaka ktorým môžeme získať napríklad nový glider. Ako sa tak pozerám, tento glider by mohol byť standing glider. Fakt OP. Toto je čas, kedy leakery majú veľa práce. A vyzerá to, že content kreatori získali aj nový balíček od Epiku. Každý balíček schováva karty, vďaka ktorým môžeme zistiť, aký skin príde do hry. Tento týždeň sme získali v zložkách skin, ktorý sa dá povedať, že vyzerá ako fish stick alebo ako pyžamový fish stick. Kto vie, ďalšia karta znázorňuje zlatú kocku, ktorá bude tento týždeň na mape robiť veľkú neplechu. Určite sa pozerajte v hre okolo seba. Tretia karta vyzerá ako Reaper Pickaxe, ale leakery zistili, že ide nový pickaxe, ktorý príde do hry. Schválne, pripomína vám Reaper Pickaxe, poslednú kartu nikto nemôže rozluštiť. Nikto nevie, o čo sa jedná, ale verím, že to čoskoro zistíme a preto som dosť zvedavý. Ale nezúfajte, máme tu aj ďalšie skiny, ktoré oficiálne prídu do hry. Ako prvý tu máme Halloween Drift zo Season 5. A potom tu máme zlatého Ravena. Keď mám byť úprimný, vyzerá trošku lepšie ako ten normálny. A nakoniec gumový fištik sa tiež ukáže v hre. Toto je asi najdivnejší skin v hre, ale čo už, ja ho asi kúpim. Je predsa extrémne zlatý. A je tu jeden skin, o ktorom hovorí skoro celá komunita. Tajný skin kráľovnej. Za pár dní ho dostaneme, no nikto sa nemôže dočkať. Leakery už našli nejaký model, ako by mohla vyzerať, ale zatiaľ nie je nič oficiálne. Tento skin hlavne bude mať ten najlepší glider. Jej glider budú schody, po ktorých budete chodiť dole. Som dosť zvedavý, ako taký glider bude vyzerať v hre. Dokonca aj Shadow Midas bol leaknutý a príde ako fialový do item shopu. Veľmi cool skin. Po roku sme ho konečne získali v hre. Celý update nie sú len skiny. Do hry majú pridať nové autá, no nikto moc nevie, čo budú spočívať, ale vieme, že v aute zrejme budú už nejaké NPCčka. Možno NPC už bude sedieť v aute a my ho môžeme ukradnúť? Myslím si, že by to bolo dosť dobrý nápad, čo myslíte? Ale nie sú to len vozidlá, čo budú pridané do hry. Nová divoká zver bola líknutá a vyzerá to, že mušky budú pridané do hry. Neviem, či budú len na okrasu, ako žaby, alebo či si ich môžete chytiť a bombardovať s nimi protihráčov, niečo ako so svetluškami, no kto vie. V hre sa tiež objaví aj ďalšia zver, o ktorej zatiaľ nikto nič nezistil, ale na 99% to bude vlk. Ak budem úprimný, je október a iné zviera ako vlk by sa pravdepodobne nehodilo. No, čo sa týka, sa tiež teším aj na nové consumable items. Budeme môcť jesť párky v hre. Áno, správne, povedal som párky. Potom do hry príde Big Fruit, čo sa bude správať ako klasický medkit. To znamená, že odoberú medkity? No, kto vie. Niečo, čo sa tento týždeň riešilo, bolo Robotime. Áno, roboti sa vracajú späť do hry. V priečinkoch sa dokonca urobili aj zmeny a roboti sa vylepšili. A myslím si, že tentokrát už budú aj užitoční. Možno nebudú až tak OP ako kedysi, keď už sa bavíme o veciach, ktoré sa vrátia,
No ale máme sa na čo tešiť. Ariana Grande príde tento mesiac späť do item shopu. Bude mať nový edit style, ktorý bude v Halloween itemoch a tiež príde aj jej nový emote, ktorý bude obsahovať jej pesničku Breathing. Novo tiež môžeme hrať dua aj tria s kamarátmi bez toho, aby sme všetci boli v jednom týme. Toto si komunita žiadala už veľmi dlhú dobu. A som zvedavý, ako sa to vyvinie. Momentálne je to povolené len pre NA East, ale nebojte sa, do Európy k nám to príde každú chvíľu. Máme tu aj pár veľkých zmien, čo sa týka mapy. Grotto sa opäť naplní a onedlho bude zase plné. Miniatúrne stoličky vedľa trpaslíkov sa za deň zväčšili o polku hráča a bohužiaľ Cube Town bolo odstranené zo zložie. Nevieme, či nebolo iba pozastavené alebo úplne odobraté. Osobne si myslím, že ho len stiahli, aby sme nemohli zistiť ďalšie informácie. Vyzerá tak dobre. Dúfam, že túto lokáciu fakt neodstránia. Aby tu neboli len zlé správy, nové chytré buildy prídu do hry. Budeme môcť stavať rovno veľké stavby. Môcť si postaviť box a podobne. Toto bude obrovská výhoda hlavne pre noobov, ktorí len začínajú so stavaním. Dosť ľudí ale zaujíma Impostor mod. Impostor mod totiž získal jednu veľkú zmenu. Môžete novo komunikovať s ľuďmi pomocou voice chatu. Ako náhle ste ale zabití, už vám voice chat bude vypnutý. Osobne neviem, či toto bol dobrý nápad, ale čo už. Bojím sa celkom malých detí a toxic hráčov. Dúfajme, že nie. Ďalej si tiež pred hrou budeme môcť vybrať, aká chceme byť úloha. Toto nám nezaručí presnú úlohu, ale budeme mať väčšiu šancu na to, že ju získame. A nakoniec kreatív mod. Do kreatívu boli pridané nové itemy, ktoré môžeme stavať na mape. Novo si tiež môžeme vybrať z ďalších dvoch lokácií, malý ostrov a veľký ostrov. Tieto ostrovy budú mať obmedzený počet materiálov, no to už je myslím, že asi všetko, čo som zhrnul okolo updateu. Ja dúfam, že sa ti videjko páčilo, pretože keď sa ti páčilo, tak ma môžeš maximálne potešiť tým, že nahodíš like a odber, čím by si ma potešil a samozrejme tiež môžeš dobehnúť a v popisku videa kliknúť na odkaz, kde je video od Top 5 Gaming. Toto je len môj preklad na ich video, preto dúfam, že sa ti aj tak bude páčiť a samozrejme môžeš tiež nahodiť odber aj sem, pretože 100 000 odberov už je čoskoro pred nami a každým odberom sme o krok bližšie, preto tiež nezabudni nahodiť odber. No a tiež nezabudni zabehnúť na kokos.vtf, pretože je to môj obchod, kde predám merch a môžeš si tam niečo zobrať na seba. Samozrejme máme v pláne podložky, čiže sa máš na čo tešiť. A toto už by fakt bolo pre dnešné videjko všetko. Dúfam, že ste si ho užili a prajem krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj!